Cesta 3. triedy za obcou Priechod smerom na Baláže je dlhodobo v nevyhovujúcom stave. Výdatné zrážky nedávno spôsobili aj zosuv pôdy. Nahromadila sa nejaká snežná hmota, ktorá následne po Vianociach prišiel odmek. To znamená, začalo sa to všetko topiť, do toho začalo pršať v podstate 3 dni a 3 noci súvisle pršalo. A celé to spôsobilo to, že jednoducho odmek, premočená pôda, do toho samozrejme nejaká drevná hmota v lese a tak ďalej. To znamená, otrhol sa časť svahu, ktorý letel v podstate lesom medzi Priechodom a Balážmi. Úsek je problémový už dlhodobo. Na viacerých miestach už predtým popadali aj viaceré skaly. Popadanie skal je vyriešené zatiaľ tak provizorne takými betónovými blokmi, ktoré dočasne môže pomôcť, ale určite do budúcna to bude treba spevniť celé, nakoľko sa to môže otrhnúť. Na teraz je situácia v okolí cesty stabilizovaná. Dopomohli k tomu ťažké stroje z regionálnej správy ciest, ktoré sú na takéto situácie pripravené. Za nás ako správcu komunikácie som spokojný, ja som poďakoval našim ľuďom. Za mňa dobre zvládnutá situácia. Vždy sa môže niečo nepredvídateľné stať, hej, či vám padnú stromy, skaly alebo podobne aj na iných úsekoch. Čiže takéto veci sa vždy riešili. Ale čo sa týka takého väčšieho zásahu, ako je napríklad tento, lebo to sa bude musieť určite riešiť celý svah komplexne, tak to bude určite aj finančne nákladné a nebude to ani také jednoduché zrealizovať, ale situácia si to bude určite vyžadovať.